Tu pekne. Dlhšie som sa neozval. Mal som internet. Vidíte, že som sa dostal k moru. Hnusné more. Akurát zapadá slnko, ale nič nie je vidieť. Pivo je to hnusné. Tu kamenná pláž, ale kamene sú ostré, takže som si dorezal celú nohu, ak som bol prvýkrát a posledný krát. Predtým som mal plusgere po celej nohe. A ešte som si to dorezal. Už som nemohol chodiť, tak som dostal 2 dní v kempe. Teraz tam neviem spať druhú noc. Zajtra, pozajtra neviem, Barcelona, España.